Týždeň pred odchodom do Japonska. Kamarátka Saška mi dala výzvu, ktorú by som nevedel spraviť na Slovensku, nie je to ešte v Japonsku. Keď už budeš akože dlhšie v Japonsku, budeš mať nejakých kamarátov už tam a budete si napríklad robiť nejakú party alebo niečo, že proste sa stretnete, takže im navaríš halušky. Arigato, Saška! Come on, hopefully it will be good. 1 to 10. He must be lying. Ahojte kamaráti a priatelia. Za týždeň idem domov, takže musím splniť nejaké výzvy a dnes ideme spraviť jednu vec. Najprv však musíme ísť do obchodu, potom pôjdeme k Edovi, čo je tiež kamarát a budeme tam robiť nejakú zaujímavú vec. Nebudú to orgie, bude to niečo oveľa lepšie. Nikdy v živote som to nerobil, ale to vôbec nevadí. Bude to dosť veľká improvizácia, ale teším sa na to. A tu už ide Ren. Hello Ren! Good. What are you eating? Looks good. My sme boli na nákupe, nakúpili sme túto vec a túto vec, ten zatiaľ papám. A ja som si tiež kúpil takéto onigiri s vajíčkom hore. Sice to stalo 2 eurá, ale... It was good, right? I like it, man. Vnútri bolo super, ale on je strašne horúco a púvko. Pozri si, čo si Ren kúpil. Onigiri s krevetkami. What's that? Salmon. Oishi desu ka? Delicious. Ren má veľmi rád jedlo. Ako povedal, jedlo má rád jeho. Teda, on má rád jedlo a jedlo má rád Rena. I'm just saying what you told me. Like, that you love food and food loves you. One way or both direction? Both directions. Oh, really? Edo, say hi to camera. Ideme k Edovi. OK, je tu málo priestoru, tak vám nejdem ukazovať, že čo všetko, ale ideme robiť halušky. Kúpili sme zemiaky, nemáme brinzu, nemám ani kozí jogurt alebo koze niečo, proste budeme improvizovať, ale skúsime spraviť halušky. Už je so mnou aj Edo a Masugi a ideme to skúsiť spraviť. Masugi už čistí zemiaky. Do you know how we call it, the potatoes in Slovakia? Zemiaky. Zemiaky, good. Ja som strašne hladný, takže sa idem najesť najprv. Ale bude to veľká improvizácia, lebo naozaj nemáme tie suroviny, ktoré by sme mali mať. Pokiaľ sa najem ako pravý Japonec so srkaním, tak vám poviem, že už od začiatku som si myslel, že to, čo navaríme, sa ani zďaleka nebude podobať na halušky. Pomocou ChatGPT som vykuchtil nejaký recept a nakúpili sme, čo sa dalo. Brinzu v Japonsku asi nenájdete a ďalší problém bol to, že mám intoleranciu na krávské mlieko. Takže alternatíva v podobe kyslej smotany alebo normálneho jogurtu bola okamžite zmietnutá zo stola. Hladkú múku sme tiež nevedeli nájsť a keď sme ju konečne našli, tak bola určená len na pečenie chleba. A po slaninu sme tiež museli ísť do špeciálneho obchodu. No ale začali sme so zemiakmi. Ja idem ošúpať zemiaky. Chalani tu zatiaľ pozerajú telku. Ren, what are you watching? What's that? It's a good quiz show. Okay, quiz show. So you're gonna be intelligent, right? Yeah. Počas čistenia zemiakov som si uvedomil, že potrebujeme strúhadlo, ktoré som však nevedel po anglicky pomenovať. Tak som sa snažil chalanom vysvetliť, čo potrebujeme. Now we need to slice it like a puree, you know? I don't know, maybe like if you will have something like this, it could work. Oh, really? Do you think it will work? I don't know. Slice? Rice? No. No. Strúhadlo sme nemali, tak nás napadlo, že zemiak našúpeme na tenké plátky a potom to posekáme na drobno s nožíkom. Oh, maybe if we put like the fork. Netrvalo dlho a bolo nám jasné, že to takto ďalej nepôjde. OK. お皿持ってきますわ。
Toto je príliš na dlho, robil som to s nožom a asi to není úplne také v pohode, že aký by to bolo. Máme tu ešte veľa zemiakov. Takže chalani idú kúpiť strúhadlo do obchodu a my s Renom sme sa pokúsili spraviť fejkovú brinzu. Recept bol takýto. Grécky jogurt, trošku citrónu, olivový olej, trošku soli a fetasír, ktorý sme objednávali dopredu cez Amazon, lebo ten len tak v Japonsku nenájdete. A odráža sa to aj na cene, pretože 200 gramov fetasíru stojí 7 eur. So, you will do it. Okay. We need 1 or 2 spoons of the olive oil. Maybe one. Maybe one and something, not 2. Put all the Greek yogurt inside of it. All of it. Maybe try with the half first. For salt, I don't know, because it's already salty. Okay, let's just smash this one. To budú príšerné halušky. I feel it's like a European food. It's yogurt and cheese. Yeah. That's an interesting combination. But the yogurt shouldn't be there, like, officially. But the original ingredient is like something between the yogurt and cheese, so that's why. Okay, I understand. Nice. It should be like a little bit more creamy. Creamy, okay. Voláme už asi 5. krát Edovi, nech kúpi niečo naviac. Povedali sme si, že ešte ďalšie 2 jogurty. Maybe one will be okay, I don't know. This is my first time doing that, so... Japonská brinza bola na svete a nám už stačilo počkať len na strúhadlo. Chalanov som spoznal v rokovom krúžku na škole, takže samozrejme, že sme si čakanie vyplnili hudbou. Thank you. Yoga! How many lives to live to stay where we were getting high. Nice, man! Good! Dáme si slovenskú klasiku. Bol som o krok bližšie k láske. Hello guys. You have a lot of stuff, no? What did you buy? What's that? Ah, yeah, cool. This is like with milk or what? Milk, I think water, yogurt. Is it water? Is it yogurt? Is it something? It's good for the That's health. and this. OK, ideme pokračovať. Tu sú zemiaky. Yeah, but this one. The smaller one. The small one. Yeah. This is great. Oh, nice. Masugi strúha. Ren robí... Ooh, it looks nice. And Edo is playing with the... Dog. Dog. From Ren. Ah, really? Really? What's his name? Goofy. Ah, it looks nice. Striedame sa tu takto, lebo to je náročné. Good? Good. Oh, but this looks good, I think. Do you want to try this one? Good? Good. Too salty. Masugi? Like a that's creamy and I don't know how it tastes, but I have trust in you, Ren. I think it will be good. No, takže máme tu túto potato mash. Snažíme sa dostať preč vodu a myslím si, že už budeme veľmi blízko toho, že spravíme halušky. Okay, Masugi, we need 1 egg inside. 1 egg. 1 egg inside. Okay. Yeah, that's it. Salt, a little bit of salt. Yeah. How much? I don't know. I don't know. Just add the salt. I don't know how much. Okay. Like maybe. Okay. Maybe. Okay. And now, muka or flour. And I don't know how much. You don't know how much? I don't know. Really? It should be like thick, like not very liquid, creamy, a little bit more thick. Okay, you say stop. Okay. Stop. Okay. Mix Yeah, mix. I think a little bit more. more flour. Yeah. Ah. Stop. I think it should be good. Okay, I'm gonna try. I think it's good. You want to put more?
Yeah, Really? I think very so creamy. Okay, we'll put more because Masugi told us to do so. Something like that. Okay. Ja neviem, koľko sa tam má toho dávať. Možno tam je toho veľa, možno málo. Ale Masugi povedal, že chce viacej, tak som mu dal viacej. Masugi je šéf kuchár, nie ja. なんかそのめっちゃ緩いね。Spoon? Spoon? Yeah. And like, maybe like this. And then just... Okay. Okay, we should wait like 2 minutes or something like that. ああ、そっか、卵持ってる。ちょっとね、パダコ。これ白そうそうそうそう。 Who wants to put it there? Masugi? Okay. A little smaller. Yeah. Just put, throw. あ、もう No, ダメだ。 that's good. あ Something like this, and then just like this. This, like this. How many time boiling? Until it's floating. あ Okay, go on. And I will be here on the other side. Yeah, exactly. Thank you. It's gonna be a good halushki. ハロシキ。 Harushiki. Harushiki is more flavor. I mean, One flavor. yeah, it's like, it's cheesy, you know. Tu máme prvú halušku. In Japan. Táto vyzerá celkom pekne. Je do kraja slaninku. Ren Buva a Masugi je šéf kuchár. Thank you. Výborné halušky spravil. Very good halušky. Masugi, the best chef. Yeah, best chef. I like cook. More big. No, it's good. Oh, this is good. Good bacon. Is it Japanese bacon? I don't know. Not Japanese. Oh, Japanese? Not Japanese. うまいよ。普通にできないもんかね。 It looks great. Looks great. Yeah. Good. Vyzerá to, že super, úžasne. But it looks really good. Okay, Oh. who wants to try it? Ren? Ren? You want to be first? Okay. Try it. Try it. First Ren. Give me. First Ren. First. Come on. Hopefully it will be good. おおこうしていただきます いただきます。Or in Slovak dobru chuť. うまっ 1 to 10. てんてん He must be lying. To je prvýkrát, čo to robíme a on dal, že 10. Neverím. 1 to 10. I like. Really? No way. So this cream is like so mascarpone or? I could, yeah, a little bit, but it's like salty. Guys, I'm really glad that you like it because like, okay, this is our traditional food called brinzové halušky. Yeah. ブレンドベハーシキ。 Yeah. But I'm really glad that you like it. Cieľ splnený. じゃけん。確かに。 You really like it? Yeah. Good. You should come to Slovakia to eat proper brinzové halušky. Yeah. But yeah. Oh man. Tastes like a European Idem skúsiť aj ja halušky, čo na to povie pravý Slovák. Yeah. It's good. Naozaj je to dobré. Som strašne rád, že sme dokázali z tohto vytvoriť normálne jedle halušky. Thanks guys. You did a really good job. Fuck man, it's really good. Normálne som šťastný, že chalanom to chutilo. I'm so fucking happy guys that it was delicious for you. Musím priznať, že tie halušky sú fakt dobré. Masugi, you should come to Slovakia and you should cook brinzové halušky. Od Eda som dostal jablkový džús. Oh, that's really great. I don't know, but I really like this apple juice. I would say like this is the best apple juice I ever had. Thank you. It's crazy because like apple juice should be the same everywhere, but pozrite, ako jedia. Pozrite sa, čo vymýšľajú Japonci. Brinzové halušky s citrónom. Mino? Mino. But maybe if it would be in the cream a little bit. Oh yeah. Tu máme halušky
A chcem poďakovať Saške za to, že mi dala túto výzvu, ja samozrejme prispievam. Taktiež tam bol v komentári jeden koment, že mám uvariť niečo s japonskými kamarátmi, tak prispievam za ďalšiu výzvu, takže prispievam za dve výzvy. A together we want to say hold the halušky for me and 3, 2, 1 Arigato Saška! Arigato gozaimasu Saška! ありがとう Ďakujeme, Hold on, ďakujeme Saška. pekne. Ďakujem. Užili sme si to. Ďakujem, Saška. Díky moc. Thanks guys, you are great, you're great. A zas. Okay guys, I want to thank you. It was a pleasure to meet all of you. And yeah, thank you so much. Thank you you. so Thank much. It was really a pleasure. Thanks guys. Thank you so much. Thanks so much. Ja už som pred intrákom, halušky boli výborné a sám tomu nechcem uveriť, lebo robili sme to z feta cheeseu a s jogurtom. Z toho sme vytvorili brinzu a bolo to výborné, dokonca aj tie halušky boli super. Návod bol taký, že ChatGPT, vôbec som netušil, že to bude dobre, myslel som si, že to bude zle, ale zvládli sme to. Syr bol extrémne drahý, zaplatili sme asi 20 € za 400 gramov feta cheeseu, ale nevadí, naozaj super výzva. Užili sme si to, bol som s kamarátmi posledný krát. Ďakujem Saška. A iba chcem povedať, že ak ste ešte neprispeli, tak stačí 1 €. Naozaj stačí 1 €. Link je v popise alebo na tomto linku. Môžete prispieť, stačí máličko a podporíme tak dievčatá a edukáciu tých dievčat. Ale však príbeh poznáte, chceme pomôcť druhým a budem veľmi rád, ak všetci, čo pozeráme, trošku prispieme. Naozaj stačí pár centov a budem vďačný. Naozaj všetko pomôže. Ja teraz idem na intrak, idem dokončiť diplomovú prácu, musím sa pobaliť, spraviť si prezentáciu na odprezentovanie výsledkov tu na škole a o 2 dní odchádzam do Tokia, skade už budem letieť na Slovensko. Alebo teda vlastne najprv do Tajvanu, potom do Viedne a až potom na Slovensko. Bude to dlhý let, ale teším sa. Tu je môj intráčik krásny. A bola to jazda. Povedal by som, že tak ako ma zmenila Valencia, keď som tam bol pol roka, tak takisto ma zmenilo aj Japonsko. A tieto polročné pobyty v iných krajinách ma vždy zmenia a podľa mňa k lepšiemu. Takže arigato gozaimasu, nihon. Ďakujem veľmi pekne. Užívajte si pekného dňa, vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem, že to pozeráte. Ďakujem, že to lajkujete, že to komentujete a ďakujem, že prispievate. Ste naozaj super. Díky moc. Čaute.